Na jutre ráno bude mraz a predpoladňom prechodné pochmarenie hodno priniesť sníh mestami na severu, vostoku i juhovostoku Vojvodiny. Od štvrtku dňa bude sucho so slunečnými periodami. Prichozí zväkšanie dňovej temperatúry, tá popoladňu maximálna bude i kus nad nulu. Vítr bude južný i juhozachodný a popoladňu zachodný. Minimálne temperatúry budú od -13 na juhu po -10 na severu Vojvodiny a maximálny od 0 na juhovostoku Banáta po 4 u Zombore i Novim Sadze. Na jutre večer znova prichozí pochmarenie i možljivý ľadový dyšč v noci ku piatku. Na piatok bude ešte teplejšie i všadzi nad nulu i pochmarené a na severu Srbiji so zdýžďom i šnihom. Na sobotu bude kus zimnejšie so šnihom z času na čas, ktorý postupne prestane padať. Na nedeľu ráno môže očakávať slabý mraz i slunečné periódy prez deň so maximálnou temperatúru kolo nuly. Perši 3 dní idúceho týždňa bude kus zimnejšie i hlavným pochmarené so šnihom z času na čas.